dneska ideme skúšať broily a ich ohodnoťovať. Ohodnoťovať, ktorých ešte nemáme odomknutých. Tak, ako prvého by som si chcel zahrať Kenjiho. Ako sa s ním hrá? No. Robí ako Mortis a toto neviem, myslím si, že to viem robiť takto. Potom dobre, teda čas, tak to pritiahne. Ešte raz dáme napríklad sem. Akože hodnotný je Legend. Ja by som mu dal dobrých 10 z 10. Akože je veľmi dobrý, akože toto vie, že ako Morty sa posúva, lebo má ultimu. Tak, no to je 50-10. Bam, bam. Dobre. Teraz si vyskúšame ešte, dajme tomu, Rufsa. To som videl iba na videní, ako robí. Viem, že to odráža od stien. Bam, bam. Tak má hyper. Takže hodnota toho ja by som dal 9 z 10. Akože je to dobré, ale nie je to najlepšie. Mohlo by byť, že takto, aby sa to odrážalo takto od stien. Viete, že napríklad takto. Že dlhšie, lebo toto je kratšie. Keby sa to tak bam bam, viete, odrážalo. 9 z 10. Ešte by som skúsil Merpyho, to som chcel. To neviem. Ešte som s ním až tak nehral, ale viem, že dáva také truhy a potom sa to prehodí ešte. Aha, počkaj, na taký. Aha, on dáva dvoch či jedného? No, dobrý damage, dobré damage. Idú bomby, idú bomby. Bomby idú. Bam, bam. Je to dobré, lebo keď takto trafíme, tak to ešte za ňo pôjde. Ešte mu to dá taký damage. Hodí takto, bam. Tak. 9,5 z 10. Mohol byť, že napríklad dali by 3 týchto pamačíkov mali. Na hyperčasu by som dal aspoň 5. Či neviem koľko to, neviem. Ale viac by som dal. Ešte by som chcel ohodnotiť ju. To som ešte nikdy v živote s ňou nehral. Ešte som ani nevidel, ako má. Viem, že takto bucha. A mne, čo to robí? To ešte viac skladá. Akože hodnotu ultima je iba taká, že naraz, ale teraz som zistil, že hypercharge je na 3-krát. Aha. Teraz dá 1, 2, teraz 3. Hodnotím Iu. Nechápem, prečo to ide, že menšie, väčšie a väčšie. Akože je dobrá, dám
tomu, dáme tomu 9,5 z 10. Dobre, ale môže to byť, že dal by som tam, že všetky tie krúžky, čo strieľa, tak by som dal, že väčší damage. To by som si ešte testovať Lily. To strašne nemám ju. A chcem ju otestovať. Aj počuť, že vraj odráža aj ulti. Co? To nefunguje. Tak si nabijeme. Prečo sa neodráža? Nechápem trocha. Veď keď ja prožujem, tam hrám, tak sa odráža. To sa neodráža. Akože pre mňa tam je ešte taká vec, viete, že Mám. Dávam tomu 8 z 10. Nie je to dobré, že strašne málo má tých, že raz sú tu nie, že dá ti to napríklad, poviem príklad, 2000 damage. Takže chcem ešte takú legendára, dajme tomu, že Cordeliusa. Tak, idem ho počať, tak to dá takto, takže je to dobré, keď mi myslí, že nevidia tých druhých hráči, ale trochu mi vadí, že to je maličké toto, maličké. Keby som to dal takto, aspoň do tých kríkov, vidíte tam tých, že aspoň také väčšie, ale to tam veľmi malé zase, tam tiež blízko k nemu. Dávam tomu a malý damage to dáva, to dáva iba 2800, akože je to veľa dobre, ale to je lepšie, dávam tomu 8,5 z 10. Tak čaute, no dneska by to bolo všetko a zatiaľ čus. Čaute.